Striedame, Dubnica ide za vami! Striedame pekne pravidelne a ideme! Ideme, striedame! Nenastupovať, striedame a ideme! Posledný aprílový víkend patril 3. a 4. kolu slovenského pohára v cestnej cyklistike. Domáci peloton obohatili cyklisti z Čiech, Maďarska a Rakúska. V sobotu bolo na programe kritérium ulicami Dudiniec. V kategórii starších žiakov si vybojoval Marek Bugár 2. miesto, mladší žiakov začínajúci Jakub Vlčák vo svojom prvom štarte na kritériu obsadil 9. miesto a v junioroch Martin Vlčák prišiel do cieľa v hlavnej skupine 23. No ale späť k nedeľnejšiemu preteku v Krupine, kde na pretekárov čakalo náročné stúpanie na Senohrad. Začneme Marekom Bugárom. Starší žiaci absolvovali 47 km okruh. Marek bol spočiatku v hlavnej skupine, pokiaľ sa nezačalo stúpanie. Potom sa rozhodol ísť do úniku, ako to bol aj plánované. V úniku s ním najskôr zostali cyklisti zo Žiliny, Trenčína a Dubnice. Neskôr však už len cyklisti zo Žiliny. Keďže boli dobrí, tak náskok pred ostatnými z hlavného balíka sa stále zvyšoval. Na rovinkách dosahovali rýchlosti okolo 50 km za hodinu. Tomorrow I wake up and I'm 60 years old. I hope when I look in the mirror and ask, have you lived? I look right back and say, shit. You tell me. Yeah, so I smoked the serve with my homies. Hug the curb with my homies. Couldn't afford a roof over my head, now I let that bitch burn with my homies. We living life in the moment, huh? Walking this bitch like we own it, screaming out, fuck the world till it's moaning. And if I could free this madness, I can stop the screaming. Inside my mind needs freedom and this magic. A tu už vidíme, ako sa Marek snaží odtrhnúť jedného zo Žilinčanov. Bohužiaľ sa mu to nepodarilo. Trojčlenná skupina za vami, striedame, ideme! Ideme! Medzi tým ich hlavná skupina začala pomaličky doťahovať. Striedame, ideme! Krátke, rýchle špice! Hop, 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 hop! Ideme, striedame, netaxizujte, lebo vás dojdú, nebudete ani na bední! Striedame, lebo vás dojdú a nebudete nikto na bední! Chlapci, striedame, ideme, striedame, lebo vás doťahujú! Netaxizujte! Netaxizujte, striedať! Striedať, ideme! Po
Postupne ako sa pretekári približovali k cieľu, boli tam snahy Žiliny odtrhnúť Mareka. Ten sa však nedal. V záverečnom šprinte si to tak rozdal Marek s 2 Žilinčanmi a pripísal si na svoje konto ďalšie víťazstvo v slovenskom pohári. V junioroch bol najsilnejšie zastúpený pelotón. Pretekári štartovali na 94 km. Náš klub zastupoval Martin Vlčák. Z jeho jazdy máme natočené bohužiaľ len druhé kolo, v ktorom bol už hlavný balík rozdelený na 3 väčšie skupiny. Náš Martin sa nachádzal v druhej skupine, v ktorej pri stúpaní na Senohrad vyvolal únik. Do úniku sa zapojili 4 pretekári. Najskôr sa vzdialovali v druhej skupine, potom im však došli sily a druhá skupina ich dohnala. Tak náš Martin skončil na 30. mieste. Mladší žiakov mali takisto zastúpenie pretekárovi Jakubovi Vlčakovi. Mladší žiaci štartovali na 21 km. Jakub Vlčak bol spočiatku v hlavnom 22-člennom pelotóne. Následne sa pelotón v kopci roztrhol a za obrátkou sa utvorili maximálne 2-3-členné skupiny. V jednej z nich bol aj Jakub. V cieli bol kvalifikovaný na dobrom 9. mieste.